Ahojte, budeme Amerika, vítam vás pri videjku, sme na Hik alebo Lover, teraz tu máme pudel alebo Argentína, no jasne, že Argentína má 1 milión. Dobre, teraz Tomáš je Venuša alebo jasne, že Argentína, lebo nikoho nezaujíma teraz. Hlavne to, jasne, že Snapchat to je čo vzal tak 45 miliónov. Nikoho no vojaci sú veľmi riešení, ale nie až tak moc. Dobre, tento má menej, lebo je to nejaký retardovaný. Dobre, Victoria Santos. Mount Everest má jasné, že viac, lebo turisti tam vždycky vyhľadávajú, jak sa tam treba dostať. India, tsunami, to nikto nevyhľadáva, to len 8 000 ľudí, to maximálne. Toto vyhľadáva 1 milión presne. Ty kokos! Toto bude mať. Yes! Yes! To je pičon. What? Dobre. Dobre. Festival má menej, však to je len tak sa len to je nič. Jasné, že Zidane. MHC má viac. What? Ježišmaria, konečne nové skore 14, ale ukázal som mal aj viac než 14. No ukáž, čo tam máme. The Green Mile, alebo The Kill on the Toto mám menej, lebo toto je jeden film dobrý. Čo? A však to je nič? Prečo to vyhľadáva toľko ľudí, však to je nič? Túto aplikáciu si viete si na iPhone, na Androidy, takže môžete. Toto bude mať jasné, že viac, lebo nikoho nezaujíma takýto Peter Kaj. Jennifer Lopez má jasné, že viac, lebo to je spevačka. Back in the America. To som zabudol som, koľko to má. Včera som to hral. Poďme na to. Parkinson alebo Whiplash. Ja neznášam vnútrosti môjho tela, takže preto to nevyhľadávam. Arzenálsky venter má jasné, že viac, lebo je to tréner. To sú stoky, toto je nič, tam len prelevajú vodu do vody. Komiksy má veľmi veľké toto. To každý číta. Toto si myslím, že má menej, lebo nikoho nebaví, keď si vyťahujú niečo z kufríka. MC Donald tam chodí každý deň, tam aj ja chodím, ale nie každý deň. Jasné, že Zida má menej, lebo to je len hráč a Donald má viac. Kačer Donald má menej podľa mňa. Len detičky si ho vyhľadávajú. Winter to stoly, to je pekné miesto, každý to vyhľadáva. Easy. Nikoho nezaujíma toto zaplotovaná sračka, to nikoho nezaujíma. Hej, tento tým. Bude mať podľa mňa viac. Čo niekoho vonku, ak venčík psa. Dobre, poďme na to. Poďme na to. Inception alebo Cafe Beach. Podľa mňa kafe bude. Prečo však kafe každý pije? Však ja pijem kafe. Easy. Jasne, že Pokémon Go, to čo za otázku. Nikoho nezaujíma tenis. To je pekné zviera. Ale má menej, lebo Pokémon, toto je hrazy. Toto bude mať 1 milión. Nice. Burberry to bude mať 1 milión peso. Fú, to bude tesné. Počkaj, Christmas bude mať menej. Ale nie, každý vyhľadáva Christmas. Toto bude mať jasné, že viac. To už teraz vidím. Áno, Lego je slávne stále. Stále to ide. Títo sú nubovia, títo nič nevedia, ten má len nožík a vyzerá, ako by dostal AIDS. Carwash to bude viac, lebo každý umýva svoje krásne autíčko. BMW, Ferraris, alebo tí kokos, Lamborghinis. Dobre, toto bude mať menej, lebo vyzerá... Ideme ďalej, dámy a páni, nekončíme, reč už mám, ale nie. Vecting. Dáme, že viac. Jasné? Automaticky vieme, že to není toto veľa, a je to menej. Bolí ma chrbtica, moment. Oh my god.
Ohio štadión nikoho nezaujíma. Starí ľudia sú lepší. Batman stále pokračuje, stále je dobrý. 68 000 ľudí, ja ho nevyhľadávam, lebo sa mi to nechce. Chris Evans, to je Amerika. Oh, môj bože, poďme na to. Paul Pogba mal ten záčik, jasné, že mal ten záčik. Čo? Ja mám mal ten záka. Jak padol z bicykla chudák do močára. iPhone vovačku a spadne len tak do vody. Diana Ross alebo violín. Jasné, že violín. A takisto, okej. Golden Gate Bridge. Jasné, že máme nie, lebo my sme takýto jedným skorovým zvýšením. Bulldog. To bude mať menej podľa mňa, lebo nie každý vyhľadáva slintavého psa. Oh my god, Ferraris. Auto hľadá menej ľudí než psa. What the fuck? Oh, Cosmetic Target. Jasné, že gay má viac. Justin Bieber má viac, lebo je to retard, preto Trafficking má menej. Staré lietadlo na farme bude mať viac. Artino Sena nikoho nezaujíma. Steven Polder bude mať podľa mňa viac. Jasné. Racis bude mať menej. Yes! Van Diesel má viac, milión. Je to dobrý herec. Jasné, PlayStation 4 má viac, však 5 miliónov. 5 miliónov, Pluto nikto nehľadá. Možno, že na astronauti to pozerávajú. Toto budem podľa mňa menej. To je dobré. Menopauze. To bude mať viac, lebo každý vyhľadáva toto. Lionel Messi hľadá strašne veľa ľudí. Teraz už vyžera Justin Bieber takisto. Toto bol vlastne veľmi dobrý, múdry človek. Ja som to pokašľal, lebo som nevedel, kto to je. A som sa na ňo pozrel, že je múdry človek. Wow, 2 Angry Men, 12 ľudí, ktorí sú nahnevaní, má menej než Labrador. To bude mať viac. Ma nikoho nezaujímajú 12 ľudí nahnevaných. USA Open. Menej. Však to je len taký nudný štadión. Skore 2. Wow, ani nevie vyštartovať, vidíte to. Oh mein bože. Adolf Hitler. Toto nie je rasist. Toto je niečo úplne iné, čo to bolo. To si nevygooglite, lebo veľmi škaredé. To bol jeden, ktorý trpel každých ľudí. On žil, lenže zomrel už. Jasne, že IKEA má 37 miliónov. Arsenal má viac, lebo je to jeden dobrý tím. Za ne miliónov, to sa ešte pamätám. Black Eyed Peas. Menej. No je to len nejaká dobrá skupina, ktorá nič nevie. Karl Marx bude mať viac. Lebo je to... Toto je jasné, že lebo Čička, ty sa... Neviem čo má, niečo mám v ústach, preto takto hovorí, že ukazuje nám to. Že čo tam má. Segways. Bude mať menej. Toto bude mať menej. Prečo však Segway si každý kupuje? Chodavčivová. Chris. Jasne, však to je wrestlingový hráč, sa ho pozerám niekedy. Jupiter bude mať jasne, že viac, lebo je to Jupiter. Keby tam bol Mars, tak už je tam neviem niekoľko miliónov, lebo tak Mars už tam aj prehľadávali Mars. Toto bude mať viac. Prečo však každý by mal hľadať náboženstvo.